Zdravím všetkých kaprolov a kapriňa, vítam vás pri novom videu, dámy a páni, dnes tu máme opäť Kaproland. No a ako môžete vie, dámy a páni, tak som tu dneska ja, Macej Kapor, aj samozrejme aj vždy, ale dnes tu máme tretí diel. No a máme tu zo pár vecí, čo sa zmenilo od minulého dielu. Ja už som natáčal tretí diel na jeden pokus, ale sa mi to dá ako proste... No, chcel som spraviť niečo inak v tom dieli, takže ho natáčam znovu. No, ale čo tu máme nové? Mapu. Mapu sme videli v minulom dieli, ale čo je nové, že som bol trochu skúmať tu, keď si môžete všimnúť, tak ja som bol pozrieť sem. Tu bola tá studňa, či čo to bolo, kde tam boli tie čudné duše alebo dačo. Tak ja som sa takto prešiel, išiel som si takto, no a čo nevidím? Zrazu prídem sem a tu je nejaký balón. Tak som si tam dal waypoint, že sa pôjdem pozrieť, ne? No a potom som si povedal, že sa pozriem len tak po mape, no tak tu viem, že bol spawn. Tak som si dal, že spawn. Hneď na spawne bol ďalší balón, ktorý ešte neviem, čo tam je ani nič. Tieto biele veci vôbec neviem, čo je ani. Tu som našiel dedinu. Tu som bohužiaľ v tom dieli, čo som natočil, ale nevydal, tak to som už preskúmal. Ale potom som tam našiel toto, do ktorého som sa vrhol, ale nepokračoval som ďalej, takže tam sa pôjdeme dnes pozrieť. A potom je tu ešte dom veľký, takže aj ten chcem určite vidieť. Ostatné asi nič také som nenašiel. Ešte vlastne loď. Ešte loď som našiel a ešte väčšiu loď, to som si až teraz všimol. OK, cool. Takto, dámy a páni, ja nechcem čítovať, ale toto tu je uľahčenie prístupu k týmto veciam a chcel by som, aby sme to proste využili, pretože potom fakt zabereme veľa času cestovaním a tom... Mne sa to potom zle strihá, viete. Keď sa proste portnem, mám to ľahšie, takže dúfam, že mi ako rozumiete a že... mi to dovolíte. Viem, že ste písali do komentáru, teda aspoň ty, Maďo, tak si písal, že aby som nezapínal cheaty, ale toto je port, ktorý to vlastne umožňuje. Takže ja si myslím, že sa môžeme, že si asi zapneme tieto cheaty. No a teraz poďme sa vrhnúť do... Kam by sme šli ako prvé? Ja by som šiel asi pozrieť ten dom. Poďme... Aha, to je drevo? Ja som toto... Ja som to nazval ako drevo. OK, je to dom. A je to pekný dom. Poďme sa ale pozrieť dole. Lebo ja som ho ešte nevidel. V minulom dieli ja som... No nie, že v minulom dieli, v tom... Jak to budem hovoriť? Budem to hovoriť proste, že natočený bol, tak nevydanom dieli. Som našiel toto tu. A tam sa pôjdeme tiež pozrieť. Len si najprv pozrieme tento domček pekný. Jaké pekné prasa. No. Tak pomednú. OK, knižnice sa hodia. Inak toto. Pozrite, viem, že tu je mod, ktorý tie knižnice sú potom vlastne, že sa tam dajú ukladať knihy a to máme v tej našej villager base, tak sa tam pôjdeme určite pozrieť. Tu... A je tu čestka, nice. Diamanty! Oh, nice, naše prvé diamanty. Super. A ja už mám teraz plnú čestku, tak ja si tu musím vyprázdniť nejaké veci. Nuž, dobre, nejdem brať ani tie hay bale, ani nič. Pozrieme sa sem dole, lebo to je, vyzerá to, no nie, že vyzerá, asi to je proste, že opustený dom. Je tu niečo aj v týchto? To by bolo dobré, a je tu. Mushroom a ešte aj potatoes. A v tomto tu... No, tak je to také biedne, no ale však zoberiem si uhlie. A chleba, lebo to mi treba. No a... To je brambory, si tiež môžem sobrať. OK, tak to bol ten domček. Čakal som teda trošku viac, ale je pekný, to musíte uznať, ten sa mi dosť páči. Teraz sa môžeme vrhnúť, dámy a páni, na nové dobrodružstvo. Jo, inak... Mám... plášť. Takýto pekný. Takže to bude vyzerať ešte lepšie, pozrite sa na to. Poďme teda do tohto, do tejto potopenej veci. Podľa mňa to ani nemalo byť, že vo vode, ale však keď už to tu je, tak... je to dobré. Ja som si to zničil, aby mi tu išla voda. Aby som mohol takto skočiť dole. Nuž, Počkať, no tak počkať, pretože ja som v minulom, no v nevydanom dieli, ja som tu urobil kombinácie s týmto a posunul som sa len tam, ale toto tu som si teda nevšimol. Tak, môže byť, OK, takže tu je normálne, že parkour. Juro,
Treba jumpera. A tu, aha, to je to isté, čo je na druhej strane. A tu dole sa ide a ja nemám torčky. Aha, mám torčky. Tak to je pohoda potom. Poďme sa pozrieť dole, ale. Že čo tu je? What? To je čo? OK, dámy a páni, toto je mega. Myslím si, že týmto tu zabijeme dnešný celý diel. Dobre, ale poďme najprv... Oh. Nice, tak to bolo rýchle. Toto sa nám dalo otvoriť. Tu boli nejaké veci, už som ich ale vyberal. To není Stronghold, dúfam. Lebo ak hej, tak... What? No, dobre, skúsim otvoriť ešte druhú stranu. Možno tam bude tá istá kombinácia. Jo, je tam tá istá kombinácia. To čo bolo za zvuk? Ojoj. Počujem tú vičku. Teraz nedýcham, dámy a páni. OK, irony, to sa hodí. Neberem tie konské one, lebo mi to bude zbytočne zavadzať. OK, myslím, že v týchto tu. Ja som myslel, že sa to bude dať otvoriť, haló. OK, koly berem. Nice. A dostal som sticky, nice, to sa hodí, pretože si môžem spraviť torčky. Normálne toto je tak tichý diel, musím povedať. Ja sa vám za to ospravedlňujem, ale je fakt taký tichý, lebo nerozprávam, lebo som napätý. Ale je to cool. A neviem, ja som myslel, že toto sa dá proste, že tam budú knihy. Akože iné, že enchantované tam môžu byť knihy a tak. Ale tak, ono asi vydávajú zvuk aj tie... Aj tie, oné. Tam je žení. Ideme pozrieť dole. Je ich tu strašne... Aha, tu je ďalšie toto. Ale ne. Ja chodím do kruhu. Oh! Ah! No ne, mne sa sekol Minecraft. Diamond, nice. Ale ne. Však ono, je to furt dokola to isté, tak haló. Aha, okej, tu už to končí našťastie. Okej, takže máme túto časť preskúmanú. To som rád, pretože... toto teda znášať nechcem. No dobre, tak ideme teda preč. Nuž, som na tom začiatku, to viem. Teraz, áno, poďme do tejto strany, lebo tu viem, že je niečo určite. What? To je nejaká hrobka? Áno. To je na prasce? OK, to nie je zlé. Ale ja som si mohol zobrať odtiaľ asi drevo, čo? Ja tu mám crafting síce, ale nemám žiadne drevo, sakriš. Tak ja si musím ísť proste pre drevo, no. Dámy a páni, ospravedlňujem sa vám, že nekecam až toľko veľa, ale fakt... jedna vec, že som v napätí a druhá vec, že som dlho nenatáčal, takže... nie som veľmi zvyknutý na to, aby som kecal dačo. Takže preto sa vám ospravedlňujem, že keď táto video bude tak menej hovorové, tak je to kvôli tomu. Oh! Nie! Oh! Tak to bolo čo? Oh, podvodný zombík. A plno príšer. Ne, malý, malý. Pomoc. Ty kokos, ja tam nejdem už. Ja sa tam bojím ísť. Ja nie som na to dostatočne vyzbrojený. Ja si myslím, že sa tu ešte vrátime niekedy. Ale nie teraz. Teraz určite nie. Neviem, čo sa tu... Ja to asi zničím všetky tieto, však to bude najlepší spôsob.
Tam je tiež podvodný zombík. Ďalší. Toto je ale veľmi cool. Tu sú normálne z každej strany, je tu niečo. Takéto pásce. OK, no. Dobre. Fajn. Tu sa môžeme asi tiež niekam dostať, tak poďme. Ježiš, nie. Tam budú zase tie víčky. Tak tam nejdem už. Tam aj tak nebolo nič také zaujímavé. Ja chcem túto preskúmať. A potrebujem sa nájsť, však ja vôbec nemôžem ani behať. A ne. Dámy a páni, myslím si, že celý tento diel bude v pro... Nie, že v podstate, bude len o tomto. Ne. Ja horím. Čo teraz? Pomoc. Ja nechcem zomrieť. Jedz. Nice. Aha, dámy a páni, to je clever muž. Alebo proste to odkopať. Oh. No, dobre. Poďme to pozrieť. OK, tak toto je také slabšie. Tu máme diamant, nice, to sa hodí, to je super. A tu... OK. Quick charge. To je dobré. A diamantová hou musí byť. Bottle of enchanting, to mi ani netreba. Ale super, nice. Sa musím nejako cez to dostať, pretože... Úprimne nechcem znova sa zapáliť. A keď hej, tak však tu je voda. Dobre, what now? Ja som ešte tam nepreskúmal tú lávu, takže poďme teraz k tej láve. Ja sa trošku bojím to parkurovať, ale však... No nie však, veď ja mám plno vecí. Ja si musím naťažiť bloky, alebo si dať čestku, kde si tam všetky veci. No tak to spravím radšej. Dám si všetky tam veci. Nemám už čestku. Aha, tu je čestka ešte vlastne. Tak tu si dám ešte ďalšie veci. Toto ako nemôžem takto proste, že zomrem a prídem o všetko. Radšej to takto tu nechám pekne v šestkách. A preskačem to takto a keď tak sa sem portnem. No, presne o tom to hovorím. Ja by som proste umrel. A čo potom? No, dobre, poďme sa portnúť naspäť sem. Na moju smrť. Teleport. No jasne, že ma to dal do lavy. Aha, nie. Ha, ja si tu môžem robiť takéto checkpointy. No, prosím, neumri zase. Wow, OK. Je ťažké skákať parkour na takom... Na takom rozsekanom móde. Takže preto sa mi ťažko ide. Ukáž. To kvôli tomuto sa mi to oplatilo ísť. Čo ja viem. Ne. Lávu nie. Skúsim to proste prebehnúť. Kašľam na to. Geronimo! A tu je čo? Tu je nejaké bludisko. Aha, čestka. Sa bojím. Ojoj. Ani ku mne nechoď. Čako umri. Ja vidím, koľko máš života, ale... O! Ne. OK, furt tu je tu tá istá kombinácia, ale pozor. Teraz tu máme dačo iné. O! Papugaje. Joj, krásne. Je niečo v šestkách? O! Nice! Ak sa odtiaľ to... No počkaj, vedia, ja sa môžem teleportnúť. Nice. A čo máme toto vlastne za knihu? Silk Touch a Fire Protection? To mi nevychádza, ale však ok. Dobre, poďme sa portnúť. Sem. Aby som si mohol... Aha, ja idem do opačnej strany. Aby som si mohol zobrať tie veci, čo som si tam nechal. A potom sa portnem domov.
A to bude asi najlepšie. Poďme si pre tie veci. Sme tu, bereme veci domov a ideme preč. I keď ja by som si zobral asi tie najdôležitejšie veci, takže tie také blbosti tu nechám, čo už sú aj tak na rozpadnutie a také veci, čo mi absolútne nie je treba. Diamantová hou musí byť, to proste nemôžem tu nechať. Máme všetko, myslím si, tento diel bol cool. Myslím si, že preskúmavanie tohto tu je super. Sa mi to dosť páčilo. Myslím si, že toto bude taký jeden z tých dlhších dielov podľa mňa, pretože fakt bolo tu dosť akcie. Takže som zvedavý, že či bude zase taký krátky, že 11 minút, alebo bude fakt, že dlhší. Dúfam, že dlhší. No ale dámy a páni, čo nás čaká v ďalších dieloch, čo nás čaká a neminie, budú ďalšie veci, ako je napríklad táto tu loď, čo tu je, čo som ju ani predtým nevidel, ešte v tomto dieli. Táto tu loď, tam možno niečo bude, ale myslím, že som ju už vyberal, takže tam už asi nepojdeme, to si môžem dať asi preč ten waypoint. No ale čo nám ostáva je spawn, balón 2 a balón 1, ktorý je tu. A potom ešte tá loď teda. No a to je potom vlastne všetko. Ešte samozrejme tu bude strašne veľa preskúmavania, dámy a páni, v tomto modpacku. Veľmi sa na to teším, snáď aj vy. No a ja sa s vami pre tento diel lúčim, snáď sa vám páčilo, dúfam, že áno, bol naozaj záživný, myslím si. Takže lajkujte, odoberajte, komentujte a zdieľajte, ale aj komentujte, dámy a páni, naozaj ma potešia vaše komentáre. Vidím, že tak pokleslo to komentovanie, takže veľmi ma potešia vaše komentáre, ale zdieľajte, dámy a páni, za 200 už mám špeciál, takže sa nechajte pripraviť, takže sa nechajte prekvapiť. No a s vami tu bol Maci Kapor, lúčim sa s vami a čau!